takže nie, ja som len ja tu som sa zaraz na ten s kolobežkou. A mohli sa tam bojím ísť. Ja tam asi nechcem ísť. Ale sa bojím. No tak keď tam bude nejaká čierna postava, tak kam ja sa poseroval, ja sa zabijem si. Napadem tam hlavne, ale to je také krátke video. Chalani. Камол, я с ним дай бог, что я пил. Камол, я с собой Камол, я там не идем. Ничего си. Я съм се посрал. To vůbec. Ja som z Slovenska. No to ja som, že ja neviem po česky, lebo ja som z Slovenska. Kamo, ale už dosť. Kamo, už dosť. Kamo, ja sa nejde tak kúpam. Okej, takže to vždy... Okej, kamo, už tam nic nejde, kamo. No to postrašný, aby som tam šel, kamo. Ale strašne. No vôbec. Počkaj, ale však keď bude toto, čo som videl tam, no tak končím.